Vy ste známa firma, pozrite, aký ste ogabaní. Takto sa chodí do divadla. Ešte tam máte raňajky aj s večerou. Prosím vás, choďte preč. Áno, ďakujeme. Tak aj tento mesiac sa môžete tešiť na vystúpenie... Nie, zle. Tak aj tento mesiac sa môžete tešiť v kultúrnom dome v Kisuckom Novom Meste. Nie. Tak aj tento mesiac sa môžete tešiť na... Tak nič. Tak aj tento mesiac sa môžete tešiť na B4. Čo je B4? Ujo, ja som vám to povedal, ja vám to hneď stručne vysvetlím, čo je B4. Tak. Vlado, zabudol si povedať, že to bude 17. apríla. Čo? No, krpec, len poď krpec. Prosím vás, v Dome kultúry v Kisuckom Novom Meste 17. apríla vstupné za triečka klasicky. Budeme sa tešiť. Vaša B4.